teraz vám ukážeme jednu jiu-jitsu techniku triangle choke. Super mi urobil takedown a skončil som pri takom pozícii v garde. Takže máme zatvorený gard, otvoríme ten gard, ruky držíme, odtiaľto panvu zdvihneme, dáme sem koleno, aby ma súper nedočiahol, tu sfixujeme súpera, s tou druhou nohou dáme sem do bedra a odtiaľto, ja keby som kopol súpera do hlavy, ale kopnem bedla, ale ja kopnem, tak ťahám na seba toho súpera. Hop. Súper spadne sem, tu zafixujem hneď tú nohu, aby súper nereagoval, aby vyšiel z môjho gardu a odtiaľ zatvorím triangel a hlavu a panvu tlačím do ňou. V tomto dieli vám ukážeme ďalšiu jiu-jitsu techniku, páku na ruku, armbar. Keď som vo víťaznom pozícii, na supera dávam údery, bam, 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 zachytím takto ruku a dám do strany toho súpera, prekročím hlavu a sadnem dozadu. Hop, tunak musím mať obidve nohy na zeme a kolena čo najbližšie k sebe. Tu len ľahnem dozadu a čo najbližšie musím byť k ruke. A páčime, takže tu je malíček a stranu malíčku musíme páčiť. Panvu hore a ruku dole a páčime. Videli ďalšiu jiu-jitsu techniku, páka na ruku, takzvaný armbar.